Slovensko sa v lete rozlúčilo s posledným slovenským kardinálom Jozefom Tomkom. Posledná rozlúčka so zosnulým sa konala v Dome svätej Alžbety v Košiciach, kde boli uložené aj jeho telesné pozostatky v krypte pod oltárom. Pripomente si letné odpustové slávnosti v grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku. Pozývame vás opätovne si uctiť klokočovskú ikonu pre svätej Bohorodičky do pútnického miesta na brehoch Zemplínskej Šíravy. Ako by som nemohla prísť na pohreb kardinála Tomku. To je naozaj človek. Sme hrdí na ňu, že taký Slovak v našej dobe žil. Lebo ja sa veľmi dobre poznám s kardinálom a sme si navzájom gratulovali, keď som bola u neho vo Ríme, že aby som sa ja dožila stovky, aj on. Vtedy som mala 80 rokov len. A teraz mám 89. Myslím si, že tým, že bol hrdým Slovákom a hlásil sa k tomu Slovensku, tak som vlastne pokladala za dôležité prísť sa s ním rozlúčiť. Augusta 2022 vo veku 98 rokov opustil tento svet jediný slovenský kardinál a najvyššie postavený Slovák v hierarchii rímskokatolíckej cirkvi, kardinál Jozef Tomko. Emeritný prefekt Kongregácie pre evangelizáciu národov sa 11. marca 2022 dožil 98 rokov. O deň neskôr, 12. marca, oslávil 73. výročie svojej kňazskej vysviacky, ktorú prijal v roku 1949 v Ríme. Od 29. júla 2021 bol najstaršie žijúcim členom kolégia kardinálov. Ja som zažila kardinála Tomka osobne. On chodieval do kostolika, starého kostolika pod hrebienkom. A ešte som mala aj malú dceru a brali sme to ako takú samozrejmosť. Prišiel, odslúžil svätú omšu, rozprávali sme sa, pofotili sme sa, mám aj fotky, fotografie. A mám taký pocit z toho jeho odchodu, že mi niečo teraz v živote chýba. Naozaj, že nedá sa povedať, že ľudia sú nenahraditeľní. A preto som teda tú cestu statier merala až tu, aby som uzdala úctu. Aj keď som vedela, že sa asi do katedrály, teda do domu nezmestím, ale verím, že on vidí, že každý, kto z nás tu je, tak prišiel preto, aby že ho mal rád a že v ňom zanechal stopu lásky. Po poslednej rozlúčke so zosnulým kardinálom vo Vatikáne sa pohrebné obrady uskutočnili 16. augusta v katedrále svätej Alžbety v Košiciach, ktorú si ako miesto posledného odpočinku vybral sám kardinál. Hlavným celebrantom bol emeritný pražský arcibiskup kardinál Dominik Duka. Otec kardinál Tomko byl naozaj veľký muž cirkvi. Ale keď som sa prvýkrát s ním stretol na synode biskupov o Európie, predovšetkým Európie, ktorá začala žiť vo slobode, tak to byl on, ktorý mi dal lekciu, aký je kardinálsky zbor, akí sú jeho predstavitelia. A môžem povedať, uvedomil som si, že medzi tých velikánov, ako byl kardinál Listiže, kardinál Ečegary, kardinál Meissner, kardinál Ratzinger, patrí naozaj aj kardinál Jozef Tomko. Ale on nikdy nehovoril tak, ako by bol on akýmsi reprezentantom. Pravda bola taká, že naozaj bol. A toho som si opravdu vážil. Jozef Tomko sa narodil 11. marca 1924 v obci Udavské v okrese Humenné. Na rímskokatolíckej Cyrilometodskej bohosloveckej fakulte Slovenskej univerzity v Bratislave začal študovať v školskom roku 1943 až 1944. Neskôr sa dostal na štúdia do Ríma. V pápežskom kolégiu svätého Jána Nepomuckého dostal ďalšiu kňazskú formáciu
a študoval na pápežskej Lateránskej univerzite. Po roku 1948 sa Tomko nemohol vrátiť do vlasti. V Ríme prijal 12. marca 1949 sviatosť kňazstva. Na Slovensko kardinál Tomko mohol prísť až v roku 1968, ale v čase tzv. Normalizácie jeho nedobrovoľné vyhnanstvo pokračovalo. Vo vlasti sa opäť objavil až v roku 1989. Viackrát som už povedal, že pri 41-ročnom rozdieli ťažko hovoriť o takom nejakom vzťahu starých kamarátov, ktorí spolu vyrastali, ale možno zvlášť tie posledné roky života, keď sme blízko seba aj bývali a nejakým spôsobom nás už spájala aj skúsenosť práce v rímskej kúrii, tak dali tomuto vzťahu, ktorý bol predtým takým vzťahom skôr na diaľku, nejaký nový rozmer. Možno práve aj ochota poradiť sa, alebo pozdieľať niektoré spoločné skúsenosti bola tým, čo nás spájala. Okrem toho aj tá fyzická blízkosť a nevyhnutnosť súčasňovať sa v niektorých spoločných akciách takisto bola dobrou možnosťou k tomu, aby sme strávili spolu o niečo viacej času, ako by to bolo samozrejme, alebo pri takomto rozdieli aj prirodzené. Za pápeža Jána Pavla II. Pôsobil ako prefekt kongregácie pre evangelizáciu národov. Bol tiež predsedom pápežského komitátu pre medzinárodné eucharistické kongresy. Vo Vatikáne pôsobil od roku 1945 a po smrti Jána Korca bol posledným žijúcim slovenským kardinálom. Pribíhajem k tebi, nebesná Carice, príjmi nás do sebe, naša zástupnice. Najvýznamnejšie pútnické miesto Košickej eparchie v Klokočove v polovici augusta otvorilo svoje brány pre pútnikov, aby spoločne oslávili chrámový sviatok zosnutia Presvätej Bohorodičky. Interiér miestneho chrámu zasveteného práve tomuto sviatku ukrýva jednu z najúctievanejších ikon Božej Matky, ktorej originál slzil v roku 1670. Vyvrcholením víkendovej púte bola slávnostná archierejská svätá liturgia, ktorej v nedeľu dopoludnia predsedal vladyka Peter Rusnák, bratislavský eparchiálny biskup a apoštolský administrátor Prešovskej archieparchie. Uprostred augusta slávime posledný mariánsky sviatok v cirkevnom roku. Pred našim zrakom znova oživuje udalosť ukončenia Márinej pozemskej púte a jej slávny vstup do nebeskej slávy. Niekto by mohol povedať, že pri tomto sviatku oslavujeme zosnutie, teda smrť, ale pravý opak je pravdou. My oslavujeme nový život. Oslavujeme to, že smrť nie je pre nás veriacich poslednou smutnou štáciou a akýmsi zakončením do nihilizmu, že sa život končí, rozplýva, všetko sa stráca, ale práve naopak, na Kristovom príklade, na príklade Bohorodičky, máme rukolapný, pre apoštolov to bol rukolapný dôkaz, pre nás dôkaz viery, že vlastne náš život tu nekončí, len prechádza do inej, vyššej, slávnostnejšej, dokonalejšej formy. A toto je pre nás práve zdrojom radosti a nádej aj z očí v oči tej nevyhnutnosti smrti, ktorú ako každé stvorenie pociťujeme a uvedomujeme si. Preto to nie je oslava smrti, ale oslava života. V uplynulom roku bol v celej grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku vyhlásený aj nový mariánsky sviatok s titulom Pamiatka zázračnej klokočovskej ikony pre svätej Bohorodičky, patronky Zemplína. Zároveň bola Klokočovská Bohorodička vyhlásená za patronku východoslovenského regiónu, ktorý sa historicky nazýva Zemplín. Som veľmi rád, čo mal tú pozvanku od arcibiskupa vodiky Cyrila príti tu do Klokočova a spoluslúžiť v týchto dvoch dňach, včera večer aj dnes. To je napravdu taká dobrá možnosť týmto ľuďom, netoľko grekokatolíckej cerkvi, aj latinskej cerkvi, bo včera večer som videl veľa týchto ľudí, aj rímokatolíckej cerkvi, čo spolu v tento mieste je na modlitve, jakú zanosať do Bohorodičky našej Panny Marie. To je taká hlavná vec, čo v tento východnej cerkve
Panna Maria nie je tylko jak zastupitelka, a je i spasitelka. Preto my mówimy, Presvätaja Bohorodice, spasi nás. A dnes, aj včera, w tychto dniach, spolu všetky tyto, veľa tejta skupina týchto ľudí, mali sme možnosť modliť sa za celý svet, aj za cerku v celom svete. Toto je najvýchodnejšia púť, ktorú navštevujem a aj to tak cítiť. Čiže je dôležité mať aj taký možno viac východný pohľad, ale na každej jednej puti je jednoducho hlavná myšlienka alebo niekoľko myšlienok, ktoré sú možno potrebné si premyslieť v našom uponáhľanom svete. Aj dneska vladyka rozprával o tom, že sa možno až príliš niekedy staráme do druhých, do záležitosti druhých a vznikajú z toho konflikty a nepríjemné situácie a jednoducho celé to vyplýva z nedostatočnej lásky jeden k druhému. Takže je dôležité si vypočuť, premyslieť tieto veci a v tomto je kočovská púť jedinečná, pretože naozaj má taký jedinečný pohľad a myslím si, že má svoje opodstatnenie a miesto a odporúčam každému, čo len trošku môže, aby navštevoval Klokočov aspoň počas putníckych dní. Do Klokočova na Zemplíne každoročne prichádzajú tisícky pútnikov, aby si tu uctili kópiu klokočovskej ikony Presvätej Bohorodičky, ktorá na tomto mieste pred viac ako 350 rokmi zázračne slzila. Ja si z Klokočova stále každý rok odnášam pokoj. Pokoj v duši, veľmi pozitívnu energiu, niečo, z čoho môžem čerpať mnohé ďalšie a ďalšie dni pri tom nesmiernom množstve povinností, ktoré ma čakajú. Stále nepochybne každé ráno, každý večer potrebujem mať uši vzťah s Pánom Bohom a istým spôsobom rozjímať. A toto miesto je na to vyslovene predurčené. Na pútnickom mieste na brehoch Slovenského mora rastie aj budova pútnického centra, ktoré má poskytovať adekvátne zázemie pre návštevníkov pútnického miesta v Klokočove. Pútnické centrum v Klokočove, ktoré je teraz momentálne vo výstavbe, je mimoriadne dôležitým priestorom aj na budovanie náboženského turizmu. Myslím si, že nikomu nemusíme vysvetľovať význam tohto miesta, pretože toto je teraz priestor na to, aby sme sa tu všetci stretávali, aby sme sa rozprávali, aby sme sa utekali v tých modlitbách k Bohu. A ja som veľmi rád, že keď vidím, ako vzrastá toto miesto, ako sa tu stretávajú ľudia, ako majú dobrú energiu, tak si myslím, že toto bol veľmi dobrý nápad vybudovať takéto centrum, pretože určite to má veľmi pozitívny vplyv aj nielen pre nás, tuto pre Zemplínčanov, ale určite aj, ako som spomínal, pre budovanie náboženského turizmu pre celú oblasť Zemplína a východného Slovenska. Pútnické centrum má však slúžiť aj ako ubytovacie zariadenie pre tých, ktorí by chceli na brehoch Zemplínskej Šíravy absolvovať duchovné cvičenia, prípadne iným spôsobom podporiť rozvoj náboženského turizmu pod Vihorlatom. Maximálna ubytovacia kapacita má poslúžiť až 40 pútnikom. Z tohto miesta na záver by som sa chcel poďakovať všetkým pútnikom, ktorí aj tohto roku prišli a navštívili naše pútnické miesto, lebo je to dar Božej Matky. Ona vie, prečo tu darovala svoje slzy, aby sme k ním chodili a prosili ich o pomoc. A tak aj my hľadajme vo svojich srdciach tu, na tomto mieste, odpovede na dar ich slz.